Čaute ľudia, vítajte moje ďalšie videjka, no a dneska si ideme pozrieť stránky s telefónmi, takže najznámejšie, ktoré ja poznám. Čiže tu mám tu Apple, Honor, Samsung, Xiaomi, Huawei, OnePlus, Oppo, Pixel, Vivo, Realme a to je tak všetko. No a ma napadlo, lebo som si včera tak pozeral, že ma strašne sa zachvátil, počkajte, tento telefón, iPhone 15 a som si pozeral akože túto stránku a prišlo mi to strašne pekné, akože naanimované, ako to, keď scrolluj, tak proste to tam tak pekne vyskakujú na nás tie všetky tie vecičky a tak. No, a tak ma napadlo, že ako to majú ostatné stránky, ako je Honor, Samsung a ostatní. Tak ma napadlo, že sa na to dneska pozriem, že vám poviem môj názor, že ako ja berem všetky tieto stránky, že ako mi to príde, že ako to vyzerá. No a ja si to naspäť, lebo som si vybral že to prvé, čo mi na mňa vyskočilo, síce počítam telefóny, nie MacBook. Budem počítať toto, lebo to je prvé, čo na mňa vybehlo, čo sa týka telefónu. Od Honoru tu mám Magic 6 Pro, lebo to mi vybehlo ako prvé na tejto stránke, ale samozrejme je to tá najnovšia vec, čo teraz majú. No a potom od Samsungu tu samozrejme mám S24 Ultra, od Xiaomi tu vlastne nemám nič, lebo mi došlo, že keď si tu, že tam, že zistí napríklad u tohto produktu, tam, že zistí viac, hodí ma to iba sem, čiže Xiaomi by som dal, že hec, nech to ide preč, čiže Xiaomi dávam, akože, no, uznajme si toto, akože tu prechod vyzerá pekne, tu ešte tieto dve šipky ako idú hore, že tam si môžete ešte pozrieť, tu dám, že detail, skúsim toto, pokiaľ to pôjde, tak, no, nie je to. Detail znamená iba si, že pozriete ten telefón, že tie rámky, všetko možné, čiže Xiaomi dávam tak 2 z 10, asi si to niekde budem písať, čiže otvoríme si Word, samozrejme. A dáme si tu, že prvé som mohol Xiaomi, 2 z 10, alebo ne, 1 z 10, lebo proste tam sú iba ceny a tie všetky veci. Čiže 1 z 10, čo týka tej akože stránky, ako vyzerá. Potom to mám od Huawei Pura 70 Ultra. Nemajú náhodou ten, počkať, ten P70 Pro? Nevolá sa to náhodou tak? Séria Pura. Aha, to je skrátená verzia toho názvu. P znamená Pura. Aha, no, čiže toto je proste najnovší telefón od nich, čiže mám tu Huawei P70 Ultra, budem hovoriť P, nebudem hovoriť Pura, lebo to som nevedel to teraz. Potom od OnePlus tu mám OnePlus 12, Oppo, mám tu sú, no, nejaký random Oppo, čo mi vyšiel ako telefón, ako prvé. Potom tu mám Pixel 8a konkrétne. Potom tu mám Vivo, nejaký random Vivo, čo mi tam skočil ako, že zistí viac, že aby som si povedal tú stránku. No, zatiaľ to vyzerá všelijak. Potom tu máme Realme, som si vybral nejaký Realme C30. Fú, trošku bradu tu má. Ako nehovoril by som, že môj telefón má takto bradu, vidíte? Proste počkať, takto tu, že toto je väčšie, že proste bradu majú proste Androidy do niektorého roku väčšiu. A potom som zistil, že ja som už vám tie 4 týždne nevydal video, preto som si teraz zapol prvýkrát webkameru a pár dní som nevydal, proste som, áno, viem, som lenivý, proste neviem robiť v kuse to isté, takže baví ma to, ale škola, buď sa musím učiť, alebo proste buď chodím s kamošom von, aj to stávalo málo kedy a proste nevydávam často videa, to si môžete všimnúť, už 4 týždne som nič nevydal. Ale teraz dám comeback veľký tento mesiac a pokiaľ do tohto mesiaca dáme 300 odberateľov, tak budem natáčať trošku pravidelnejšie ako doteraz, lebo proste som debil. No, čiže prvé, čo si ideme zhodnotiť je Apple, lebo to som tu mal prvé ako rozkliknuté a tým som vlastne začal. Čiže začneme Apple. Máme tu kandidáta iPhone 15, nie je tu kandidát, je to proste telefón, ktorý ideme si povedať, ako vyzerá ako jeho stránka. Už nám vybehne Dynamic Island. Tu je nový 48 megapixelová kamera. Potom tu je odolná konštrukcia, USB-C tu vidíme, dole. Pustíme si to a vidíte, ako sa to pekne oddiali,
Tie veci majú pekne urobené, toto napríklad, hej, ako sa to pekne otáča, samozrejme je to urobené v nejakom 3Dčku, čiže jasné. Animácie sú na tejto stránke smooth, reálne to. Ale uvidíme ostatných, lebo som zvedavý, čo urobia ďalší. Tu si vlastne môžeme pozrieť všetky farby, čo sú tu. Potom tu máme ten Dynamic Island, tu mám proste nejaké tie animačky, ponor sa do displeja. Teraz nás také tie bočné veci nezajímajú, nás zajímajú iba tie hlavné veci, čo proste vidíme na stránke, keď si ju rozklikneme. Tu máme proste wow, to bolo pekná animácia, proste keď idem sem hore. Ale tak nič to proste lebo napraví šup mi že keď to dám trošku vyššie, tak to zase naspäť do tej bublinky. Tak nič no. Farebný skrz na skrz, nice. Proste taká proste video tu je placnuté, akože pekne takisto naanimované. Potom nejaké tie informácie o tom, že je ozaj pevný, odolnosť má zdolanú, pevnosti idú príkladom. Čiže tu je ten Ceramic Shield a tie ďalšie blbosti. Tu je tá 48 megapixelová kamera, Hocus Focus, skúsované nové portréty, to je dvojnásobné priblíženie a ďalšie priblíženia. Batéria na celý deň, vieš čo, nečakal by som telefón, že by vydržal mi jeden deň. Akože tento telefón, čo má už tak 3 roky, tak vydrží celý deň, možno aj 2. Deň a pol vydrží, tak potom tu je, že tá batéria, aký výkon. Tu máš potom čip A16 Bionic, čo bol z minulých iPhone 14 Pro. Konečne USB-C, pane bože, im to reálne trvalo 8 rokov či koľko. Vo dvojici ide všetko lepšie, asi musí si kúpiť Apple Watchky, prečo ne. Potom tu máš ešte si vlastne preskúmať tieto tu vecičky. A to sme už na konci. Celkovo by som zhodnotil Apple stránku tak na, dajme tomu, že 8 z 10, alebo akože je to pekné, ale veci tu je akože iba videá, než proste normálne, iba také, že klikačky. Apple dám 8 z 10, lebo je to fakt pekne urobené. Čiže ďalšieho adepta tu je Honor z ich Magic 6 Pro. Čiže ideme si OK, to začína vyzerať dobre. Čiže trošku to trvalo takým to doskryl, lebo to proste chce, aby si veci potiahol tú koliesko na tej myši, aby si to dostal ďalej. Počkaj. Za kúpolou hviezd oblohy je žiarivý vesmír, nechajte sa očariť pohľadom na nádherný svet. Teraz to scrollnem a tu je proste nejaké to súhvezdie. Čiže akože z týchto tu bielých bodiek sa stane tá ich kamera. Nice, 100x zoom, samozrejme musí byť teraz už. Jak pekne to je tu naanimované, že? 6,8 palca, vy to nevidí, počkať. 6,8 palca má ten telefón, čiže veľký telefón celkom. Potom 120 Hz, 5000 nitov, ja 6000 nitov na celé obrazovky, 6000 nitov, že keď si vnútri a hlavne to je má HDR, 10,7 mm farebný displej, samozrejme, že potrebujeme farebný displej. Scrollujeme nižšie a tu máme nový svet, nová vízia, samozrejme, tu je baterka, tu máš pre tento telefón a proste skôr trochu nižšie, tu máš samozrejme IP68, čo je tá odolnosť proti vode. A toto, to je zaujímavé, tu si môžeš vlastne preklikávať farby toho telefónu a potom keď klikneš, neviem, napríklad sem, tak bum. A toto je veľmi pekné, proste kliknem, neviem, sem do stredu, bum. Potom tu máme nová generácia, samozrejme Honor Falcon, fotoaparát, máme tie fotoaparáty 108 megapixelov, no dobre. Však sa pekne otáča ešte tak pekne zakrúžkujú, že ktorý objektív je ktorý, toto je ultra široká, či to vidno, to je proste tak zväčšené asi. A to je super dynamický fotoaparát Falcon, takže 50 megapixelov, aj tento má samozrejme, čiže 180, 50, dobre, výborné. Potom tu máme, prečo sú tieto tu dve kamerky, to som nikdy nechápal, keď má niekto Honor. Ale tu je to vysvetlené, že tu je tá 3D kamera, tu je ten predný fotoaparát, čiže toto je ten predný fotoaparát a toto je tá 3D kamera. Asi na nových Face ID, ako má Apple. To je nový Magic OS, čo majú. A to je všetko. Wow, tak túto stránku by som fakt hodnotil, že veľmi dobre. Dáme si tu Honor a dám tomu fakt, že 9,5 z 10, lebo wow. Potom ide na rade Samsung, ak som videl dobre. Samsung Galaxy S24 Ultra. Toto je iba video, tu máš tie farby. Ukáž? To je pekné, ale to je zase... Tak neviem, to je animačka, dobre.
toto je len tak preskrolnúť, tu máš za sebe nejaké video, tu máš nejakú fotku, tu máš hry. A to sú takže asi jasno, takže tých niekoľko málo nitov, to je veľa nitov, ja neviem. Neviem, to bolo také neslavné, nedobré, dám tomu tak 5 z 10, to ma moc nejako nezabavilo. 5 z 10. Čo je ďalšie? Huawei P70 Ultra, wow. Pekný dizajn, taký kožený, ochranné sklo samozrejme, nejaký software, EMUI. Viesna nádhera na scéne, tu je ten dizajn pekný, táto kamera sa proste sama o sebe vysunie. Toto je hnedá, zelená a čierna. Táto čierna je pekná, tu je ten ich veľký objektív, to asi najhlavnejší. Snímka v okamihu, čiže ten telefón dokáže snímať fotografie, keď sa niečo hýbe. Kamera, ktorá dosiahne ďalej, wow. To máme jednotkový proste zoom 3,5 a 10 krát zoom, digitálny zoom je až 100 určite zase. Tu je nejaká pekná fotka tým telefónom, tu máme dve na výber, ten ich dizajn divný, samozrejme, no a to sme na konci. Neviem, to bolo také v pohode, dal tam takých 6-10 v pohode podľa mňa. Čo máme ďalej? Či máme tu Pixel, či tu máme proste na výber tie farby tých telefónov, pekná nejaká zelená, čierna, takáto krémová. Tu si ešte popozerať tie telefóny, ako vyzerajú z niektorých strán, tu máš že spredu, zozadu a z boku. Nové AI, tu máš samozrejme video, že si môžeš pustiť o tom niečo. A týmto AI-kom si vieš trošku posunúť tú fotku, aby si mal bližšie, aby si to mohol vymazať, trochu toto skrášliť. Dobre, AI-ko je zaujímavé. Samé to AI-ko toho krúžkovania, a tu bolo nejaké tie... Tu bolo všetko. To bolo reálne všetko a ja som od Pixelu čakal viacej. Ako nič moc, proste iba pár nejakých tých videí, reálne iba 3 videá, ani nejaké pekné animačky, iba scrolling. Nuda, 4 z 10. Nič zlom, ale... Sorry. Teraz ideme na OnePlus. Máme tu OnePlus 12, čiže popozor... OK. Nepotrebujem to... Ne, stop. No, dobre. Tu je Snapdragon generácia číslo 3. Fotografie, nejaká technológia, ich 5400 mAh, samozrejme veľká baterka, však je na to obor. Senzor, tu majú ten čip, tu majú pamäť, tu majú kameru. 100W nabíjačka, samozrejme proste rýchlo to nabiješ. OK, táto stránka je pekne robená, reálne iba tak trochu skoro, a reálne sme na to pekne pozerať, to je iba jedna animácia tých vecičiek, takže je to vám opačne, čiže takto to ide, furt. Ale to nikomu nevadí, proste to je pekné, tak pokiaľ, že podľa vás by ste to urobili ináč, tak mi napíšte do komentáru, že ako by ste to zhodnotili vy. Čiže máme tu Oppo, čiže ukáž to, lebo fakt rýchlo. Toto je pekné, ako ide stojí, a tu je ten telefón farebný, vynikne, on je z tejto fotky máš ten celý objektív. OK, zajímavé, 64 megapixelová kamera, 64 megapixel ultra jasný hlavný fotoaparát, samozrejme, proste takéto fotky pekné, takáto pekná animačka, 56 GB, 8 GB RAM. Dobre, pekne som od tohto nečakal niečo veľkého, ale pekná stránka, čiže dávam Oppu takých 6 z 10. A ukáž sa, Vivo. Čo nám ukážeš? Čiže Vivo 29. Nejaké video, aha, to je dokonca iba GIF. Tak niečo som myslel, že to je iba fakt, že na dve časti rozdelené, a ešte ďalej niečo máš iné. OK, tu si môžem vlastne zosvetliť toho človeka. Pekne urobená stránka na prvý pohľad, no konec samozrejme. Čiže Oppo dávam tak, no 60, to je takisto v pohode ako Vivo. Dávam takisto ako Oppo. A posledné, čo máme na liste, je Realme. Jak sa to číta? Realme? Neviem. Realme C30. Tu máš všetko na začiatku, proste ten čip, kamera, AI kamera dokonca.
8 megapixel, 8, 5000 mAh, nový dizajn, nejaký display, alebo nejaký, no, niečo. To je baterka, samozrejme zase obrovské hovado. Máš 5% a dokáže ešte 1,5 hodiny chatovať na Whatsappu, 4 hodiny ešte počúvať Spotify, 2 hodiny a 30 minút vieš telefonovať a 45 hodín ešte. To má len taký istý shape ako môj telefón, hej, na to. Proste vidíš, proste ešte tá kamera má taký ten oný výrez. No, potom tu máme dve farby, tú peknú modrú, zelenú a tú čiernu. Tej kartloty nechápem. Aha, to je akože pamäť? Či akože môžem mať až 1 terabajt? Či akože to je fakt SIM karta? A to je všetko. Čiže zhodnotil by som túto stránku tak na 60. To je asi najviac príjemné hodnotenie, akože 60. Čiže na 3. mieste so svojimi 6 bodami 3 značky Oppo, Vivo, Realme. No, čiže ja som bol iba na obchode, ja som nebol na stránke pardon, Xiaomi. Čiže máme tu Xiaomi 14 Ultra, čiže ešte to môže trochu zachrániť svoj skok, lebo má zatiaľ iba 1 bod, lebo ma nedočilo to, že to bol iba obchod, ale potom som zistil, teraz som zistil, že to proste, že majú tú stránku, len som proste zle klikol. Čiže máme tu Xiaomi 14 Ultra, ideme si to pekne zhodnotiť. Pekná animačka, to ako sa to zaťahuje, ale mám trochu už bojúrka, keď to... Potom tu máme nejaký tá ich lejka, tu máme ich tie fotoaparáty. Tu mám tie všetko na jednom slide, dajme tomu. Tu máte nejaké pekné videjko, že ako vyzerá ten telefón. OK, v pohode. Nejaký shield glass samozrejme. A sú dve farby, čiže jedna farba je táto biela a potom táto čierna, čo je asi viacej populárna, takže podľa mňa. Potom tu máme to najpodstatnejšie, tu má nejaké to 520 ppi, nechápem. To je 3000 nitov, jasnosti, 120 Hz display, DCI, neviem čo to je. Takže kamera, to je zase gifko, OK, pohode. OK, pohoda. Tak som sa pomýlil, pardon. Sorry Xiaomi, čiže dávam ti naspäť. Dávam ti tvojich 6 bodov, čiže áno, je to tak, najhoršie to mal Pixel so svojimi 4 bodami. A pokiaľ váš názor je nejaký iný, tak sa rozpíšte dole pod video do komentára a napíšte mi, že ako by ste zhodnotili týchto 10 mobilných značiek. A keď už ste teda tam dole, kde píšete svoj komentár, tak tam mi hoďte odber, aby sme do konca mesiaca hitli 300 odberateľov a môžete tam dať aj like a uvidíme sa u ďalšie videa. Čau.